Nachádzame sa v bývalej škole na Sigorte, z ktorej sa po rekonštrukcii stalo multifunkčné pobytové centrum Savore Sigort. Je určené nielen pre firmy, ale aj širokú verejnosť. Na rekonštrukcii sme sa ako jeden z mnohých podporovateľov podieľali aj my, firma Rakistav, a to dodávkou plastových okien. Tento projekt nás oslovil a urobili sme to s veľkou radosťou. Obnovené priestory centra radi využívame na firemné školenia a team buildingy. Cítime sa tu veľmi dobre, a to vďaka príjemnému personálu. Toto zariadenie vrelo odporúčam aj pre rodinné oslavy a stretnutia. Príďte sem aj vy. Rakistav je zo Savore Sigort veľmi spokojný.